Ja som si musela na chvíľačku odbehnúť, pretože zobudilo sa nám naše dieťa. Chceli sme to natočiť, kým spí, ale zase nám to nevyšlo. Nadviažem však na Jančiho. On hovoril teraz o skladbe zelenej strechy a rada by som vám povedala, aké sú možnosti urobiť ju svojpomocne. Čiže poprvé je urobiť ju na kľúč profesionálnou firmou. Hej, tam sme sa bavili o tej cene, ktorá v našom prípade na strechu, ktorú máme rozmer, ako na našom dome to bolo? 11x4. 11x4 vyšlo tých minimálne 8000 eur. Firma vám to spraví tak, že to bude od začiatku krásne. Hneď tam bude zelené, oni používajú koberce rastlinkové, čiže hneď bude zelená, hneď bude krásna, máte tam tú záruku na reklamácie a tak ďalej. Dá sa to veľmi rýchlo aj urobiť. Druhý postup je ten, že urobiť si to šťastne svojpomocne a šťastne s profesionálmi. Takúto možnosť využil náš kamarát Šaňo, ktorého týmto pozdravujeme. Janči, povieš, aký postup on zvolil? V podstate nechal si zrealizovať vlastne tú hlavnú hydroizolačnú časť firmou, ktorá vlastne položila tú hydroizoláciu, urobila tie klampiarské oplechovania a ukončenia tej strechy a detailov. Čiže vlastne strecha už je funkčná, to znamená, že veškerá voda vlastne oteče kam treba, ale zároveň on si sám robil ten OSBD-skový záklop, sám si robil konštrukciu strechy ako takú. A substrát a vysadenie už nechal na záhradníkov. Čiže to, čo vedel, lebo je to stavebný inžinier, je to stavbár ako Janči, je to jeho spolužiak, tak to si urobil sám profesionálnu prácu ako pokladku tej fólie, plus tú výsadbu to nechal už na odborníkov. A v prezentácii uvidíte potom aj rozdiel v tých cenách. No a do tretice je možnosť urobiť tú strechu tak, ako sme ju robili my na, v mobilnom dome, o ktorom točíme naše vlogy. Ja by som povedal, že tam jedna možnosť, že vlastne robím si konštrukciu strechy s nejakými tesármi, čo už viem. Nechám si vlastne urobiť tú hydroizolačnú časť, oplechovanie a zase tú výsadbu samotnú, ak nemám veľký sklon strechy, čo znamená, že nie je to nejaké komplikované, čo sa týka aj kotvenia toho substrátu, lebo v podstate tá zelená strecha v podstate môže začínať od plochej strechy a prejsť až do v podstate steny vegetačnej, ale teda tam už od tých 15 stupňov už je potrebné kotviť ten substrát kvôli tomu, aby ho nesplavilo. Takže ak tam nie je nejaká veľká hrúbka, tak v podstate tá výsadba sa tiež dá urobiť svojpomocne a v podstate viete si tiež znižiť náklady na tú investíciu. No a teda pokračujem ďalej, že na tom našom mobilnom dome, z ktorého môžete vidieť potom aj ten zostrih z workshopu o zelenej streche, tak tam sme použili profesionálne materiály, ale urobili sme to svojpomocne. Kdežto na našej streche, domu, v ktorom bývame, tak tam sme išli do zrecyklovaných materiálov. A zase tá cena bola o niečo nižšia, pretože tie materiály boli vyslovene napríklad aj zo zberného dvora, také koberce. Janči, mohol by si povedať, aký bol rozdiel medzi jedným typom strechy a druhým typom. Ja potom v prezentácii ukážem aj ten rozdiel v tých cenách, aký bol. Len aby vedeli, že dá sa to urobiť aj tak, aj tak. Tak ako Zuzka spomínala, použili sme recyklované materiály, sme napríklad nekupovali sme geotextíliu, ale použili sme staré koberce. Nopovú fóliu sme nekupovali tú špeciálnu na tie zelené strechy, ale bežnú nopovú fóliu použili sme zase nejaké odpady, zbytky, vlastne rôzne zostrihané, v podstate dá sa to tam vo viacerých vrstvách naskladať a vlastne vyplniť celú tú plochu strechy. Zase sme to, ako separačnú vrstvu sme zase použili staré koberce, ktoré v podstate zase zo zberného dvoru sme pozhaňali a vlastne na to sme už potom si sami zase namiešali ten strešný substrát, ktorý teda nie je ako bežná hlina alebo teda zem, ale je to v podstate zase namiešané, aby to bolo jednak aj ľahšie a zároveň, aby to aj vlastne vyhovalo tým skalným ružiam alebo takým rozchodníkovým rastlinám. Čiže konkrétne na dome, v ktorom bývame, tam sme použili hlavne škváru z búračky starého domu a tu sme obohatili potom aj o zeminu. Dá sa povedať, že tá výsledná cena bola o mnoho nižšia, alebo bola nižšia, len tá pracnosť bola zase vyššia. Kdežto na dome, ktorý natáčame pre vás a realizovali sme tam tiež tú zelenú strechu, tak sme použili jednoducho tie hydrofilné dosky a bolo to veľmi jednoduché, proste sa tam rozložili, žiadne
žiadna ďalšia fólia alebo koberce a tak. Čiže bolo to podstatne jednoduchšie. A mali sme už namiešaný aj ten substrát, ktorý sme v tomto prípade kupovali. Keďže chceme, aby táto naša strecha bola čo najviac pekná a profesionálne urobená. No, naše dieťa už viac nevydrží, takže týmto tento vlog ukončíme a pozývam vás pozrieť si ten zostrih z workshopu k zelenej streche, ktorý sme mali prednedávnom, a tam aj uvidíte celý ten priebeh tvorenia zelenej strechy. Je to na pokračovanie, je to v dvoch častiach, takže aby ste mali konkrétnu predstavu, pozrite si obidve časti. Stojí to za to, pretože tie zelené strechy sú fakt skvelé. Je to o mnoho lepšia kvalita života, ak máte príjemnú klímu, či už vo vnútri, alebo aj na vašej záhrade, vďaka tomu, že tie plochy sa neprehrievajú a ten vzduch je vlhkejší. Dobre, tak sledujte nás na našom YouTube kanáli Home Reset, alebo na Facebooku Home Reset, na stránke homereset.sk, a vidíme sa teda. Ahojte. Dobre.